Dobrý deň, vítam vás na tlačovej konferencii ľudovej strany Naše Slovensko k ministerstvu investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Dnes vám chceme priblížiť problematiku zlyhávania investícií do najmenej rozvinutých okresov. Viac k téme vám povie doktor Martin Belusky, ktorému odovzdávam slovo. Vážené dámy, vážení páni, stojíme pred MIRI, teda ministerstvom investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie, a môžeme úplne bez akýkoľvek preháňaní konštatovať, že MIRI je najzbytočnejšie ministerstvo zo všetkých, pretože nemáme ani investície, ani regionálny rozvoj, ani informatizáciu. Za vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera síce naoko zlepšovali deficit, avšak pozitívna zmena súvisela najmä s extrémnym nízkymi investičnými výdavkami, čo v konečnom dôsledku spôsobilo prehlbenie investičného dlhu, a teda vláda neinvestuje, tak sa samozrejme ani nemíňa. Taktiež eurofondy sa čerpajú extrémne pomaly. Kvôli neschopnosti bývalej ministerky Remišovej príde Slovensko o 4 miliardy eur, ktoré Slovensko nevyčerpalo z obdobia rokov 2014-2020. S investíciami a nevyčerpanými eurofondami súvisí najmä regionálny rozvoj, ktorý patrí medzi najdôležitejšie priority tohto ministerstva. Výsledok práce za posledné obdobie si môžeme pozrieť zozname najmenej rozvinutých okresov, ktorý vedie ústredie práce. Žiadny z 19 najmenej rozvinutých okresov nebol zo znamu vyradený a práve naopak bol tam doplnený okres Stará Ľubovňa. Viac k tejto téme najmenej rozvinutých okresov kolega Marek Kotleba. Dobrý deň všetkým prajem. Všetci dobre vieme, že toto ministerstvo vzniklo pre Veroniku Remišovú, aby tu svoje vedomosti a svoje skúsenosti zo života transformovala do rozvoja najmenej rozvinutých okresov, ale keby aspoň tú robotu, ktorú tu mala robiť, robila aspoň z časti, tak by sa tie najmenej rozvinuté okresy na Slovensku nejako vyvíjali a ten zoznam by bol stále menší, ale pre to, aby sme si objasnili, že vlastne o aké okresy ide, tak konkrétne ide o okres Lučenec, Poltár, Revúca, Rimavská Sobota, Kežmarok, Sabinov, Svidník, Vranov nad Topľou, Gelnica, Rožňava, Sobrance, Trebišov, Bardejov, Medzilaborce, Košice okolie, Levoča, Snina, Stropkov, Michalovce. A teraz ponovom sa tento zoznam opäť rozšíril o okres Stará Ľubovňa. Tak nie, že by na ministerstve transformovali peniaze práve do týchto okresov, ale oni rozdávajú peniaze a investície dávajú do okresov, ktoré sú rozvinuté, ako napríklad okres Nitra. Preto my v ľudovej strane Naše Slovensko sme v minulosti predkladali zákony, aby zákonom bolo jasne dané, že investície musia ísť do najmenej rozvinutých okresov, pretože ľudia v týchto okresoch veľakrát nemajú zamestnanie, nemajú prácu a veľmi ťažkým spôsobom prežívajú. Ďalej k tejto téme vám povie predseda ľudovej strany Naše Slovensko, Marian Kotleba. Vážení občania, na Slovensku dnes máme 14 ministerstiev. 14 ministerstiev, ktoré mnohokrát majú zbytočne prebujnelú agendu, ktoré vykonávajú činnosti len preto, aby sami sebe vedeli vydokladovať, že niečo robia, kde existujú 4-5 stupňové schémy riadenia a kde je na prvom mieste osoba pána ministra a nie služba občanom, obyvateľom Slovenska. Preto keď dnes stojíme tu pred ministerstvom informatizácie a regionálneho rozvoja, pred ministerstvom, ktorého činnosť sa nedá v podstate ani nejako vyčísliť alebo vydokladovať, pretože to ministerstvo okrem spotrebovania svojich zdrojov na svoj vlastný beh, na svoju vlastnú funkciu, reálne vôbec nič nerobí, tak musíme povedať, že tých ministerstiev je na Slovensku príliš veľa. A my prichádzame s jednoduchým, aj keď možno trošku revolučným receptom na to, čo s tým. Recept ľudovej strany Naše Slovensko spočíva v znížení počtu ministerstiev zo 14 na 8. A nie len to, priatelia. Kľúčové bude to, že tieto ministerstva budú rozdelené po všetkých krajských mestách na Slovensku. Pre nás totiž Slovensko nie je len Bratislava, a myslíme si, že ľudia majú právo získať dobre platené miesto na ministerstve aj
v Trnave, v Trenčíne, v Žiline, v Banskej Bystrici, v Nitre, v Prešove alebo v Košiciach. Jednoducho v každom jednom krajskom meste. Takto postupne sa dostaneme k zoštíhleniu štátnej správy tak, aby označenie minister získalo opäť svoj správny význam. A síce ten, kto slúži národu, ten, kto slúži ľuďom, a nie pánko, ktorý sa s policajnou ochranou vyváža v najmodernejšej a najdrahšej limuzíne. A ako spomínal kolega Belusky, s tým zoštihľovaním ministerstiev začneme práve pred týmto ministerstvom, ktoré je symbolom zbytočnosti, premrhaných peňazí, luxusu a nezmyselných projektov. Držte nám palce a poďte spolu s nami znížiť počet ministerstiev na 8.